Priatelia, blíži sa 5. marec 2016, voľby do Národnej rady. A viem, že je to taký čas chvenia, že sa pýtame, ako to skončí, ako to bude. Som veľmi rád, že mnoho ľudí si uvedomuje, že je dôležité, toto je naša krajina, máme ju milovať, máme sa o ňu starať. A mnohí kresťania si uvedomujú, že sa za to budeme modliť a strávia volebnú noc v takom modlitebnom reťazci a ja sa zapojím v skupine Prielom. Ale chcem vám ponúknuť aj taký širší pohľad na tú našu volebnú spoluprácu. Je tu veľmi veľa kandidátov, ktorí kandidujú ako dobrí, zanetení, bohabojní ľudia a výsledok môže byť aj taký, že si jednoducho roztratíme v tej našej komunite volebnú silu, ktorú máme. A tak ste sa ma mnohí pýtali, koho treba krúžkovať alebo koho je dobré. Ja sám nekandidujem, momentálne pôsobím v Európskom parlamente a vybral som na svojej webovej stránke niekoľko mien. Ale urobil som len výber z mnohých. Je tu veľmi veľa zaujímavých a dobrých kandidátov. Okrem tých, ktorých ja som menoval, aj ako Milan Kuriak, Ľubo Klieštík, alebo Janka Šipošová, Martin Fecko, Míša Šipoš, Sonia Gaborčáková, takto by som mohol menovať ďalších a ďalších. Avšak všetko sa nedá vymenovať a chcem vám ale ponúknuť, že je dôležité, aby sme vedeli, že pre získanie mandátu je treba 10 000 krúžkov. Toto je taký racionálny pohľad. A tak chcem poprosiť, aby sme hrali takú širšiu hru a pokúsili sa dostať do Národnej rady tých, o ktorých si myslíme, že by mohli byť poznateľnejší kvôli svojej politickej práci, doteraz kvôli spoločenskej angažovanosti. Ja som sa pokúsil urobiť nejaký výber, nie je to nejaké dokonalé. Každopádne chcem poprosiť nás všetkých, že musíme hrať tú širšiu hru a aj neskôr spolupracovať. Vy, ktorí kandidujete a neúspejete, nebude to neúspech. Aj neskôr môžete pôsobiť ako asistenti poslancov, ako ich krajskí zástupcovia okresní, alebo jednoducho ďalej sa venovať či v nejakom občianskom združení spoločenskej práci. Pretože toto je beh na dlhšie tráte, je to hra na budúcnosť a záleží nám na tom, aby sme mohli vytvoriť niečo dobré pre našu krajinu. Takže ja vás prosím, zamerajme sa na to, ako budeme spolupracovať ďalej, modlíme sa za to, čo bude teraz a majme aj také širšie srdce. Nie každý sa musí dostať do Národnej rady. Doporučujme tých, ktorí by mohli byť poznateľnejší a známejší. Myslím si, že nám všetkým na tom záleží, že treba to takto spraviť. Ja vám prajem všetko dobré a teším sa na spoluprácu aj po voľbách.